Takže pokiaľ na kurzoch mám dostatok času, alebo je času málo a potrebujem povedať podstatu, tak spomeniem, keď môžem jednu vec spomenúť, tak to bude ten výkričník, ktorý som už s kolegyňou spomínal. Myslieť na hroziace nebezpečenstvo. Pokiaľ viem spomenúť dve veci, tak to budú tie veci, ktoré potrebujem, aby som pomohol tomu, kto pomoc potrebuje. A to je rozum a ruky. To sú tie dve veci, ktoré mám stále so sebou a ktoré viem použiť pri tej pomoci, poskytnutí pomoci tomu, ktorý ju potrebuje. Pokiaľ môžem spomenúť tri veci, spomeniem to najdôležitejšie, čo je, a to je ľudský život. Životné funkcie človeka, vedomie, dýchanie a činnosť srdca. A pokiaľ mám, a tam nebojte sa, tam už budem končiť, môžem spomenúť 4 veci, tak spomeniem život zachraňujúce úkony, ktorými vieme zachrániť to najcennejšie, čo máme, a to je ten ľudský život. Oživovanie, zastavenie krvácania, bočná poloha a protišokové opatrenia.